Leto síce pomaly končí, no vy si ho môžete naplno vychutnávať, ako dlho budete chcieť, s novou kolobežkou alebo bicyklom. V Dual Sporte nájdete široký výber horských, cestných, freestyle, detských či elektrických kolobežiek a bicyklov. Nechýba ani množstvo cyklo a inline doplnkov. Navyše na www.dualsport.sk toto všetko nájdete za skvelé ceny. A ak potrebujete servis na svoju kolobežku, bicykel alebo korčule, zastavte sa na Kvačalovej 45 v Žiline v predajni a servise Dual Sport.